Na zastupiteľstve som sa vás spýtala jednu krásnu vec, na ktorú samozrejme som zase nedostala odpoveď. Čo konkrétne to znamená pre nás? Koľko nás bude stať elektrická energia? Kde my máme tie plusy, benefity, okrem tých ostatných vecí, ktoré ešte spomeniem, ako tam cenu elektriky vedieť. Benefity, ako som tu uviedol, sú v tom, že obec, čiže občania obce, budú ročne dostávať do rozpočtu finančné prostriedky. Podľa jednostrannej zmluvy nie. Vôbec to nie je pravda, je to definované. Prosím vás. Je to zmluva, ktorá je napísaná právnikmi obce, čiže sú, toto nerozprávajte ľuďom, tieto vždy, že nie sú záväzné. Ten záväzok je platný, lebo zmluva je záväzný právny akt. Čiže je tam je napísané, že budú do 15. januára každý rok prevádzky dostávať peniaze, tak ich budú dostávať. Ako ich budú dostávať, keď veterné turbíny nebudú fungovať? To mi prezraďte, lebo to mi je náklady, pokým, aj keby nefungovali nejakú dobu, je to na nákladoch investora. Takúto zmluvu máme aj vo Václaviciach. Obec dostáva každý rok dohodnutú sumu finančných prostriedkov. Nie je problém, kľudne sa zavolajte starostovi. Do Václavic môžete sa opýtať, či dostávajú peniaze. On vám povie. Je to záväzok a je to na... V prípade, že by ani nerobili, nepracovali celý rok, obec dostane plnú sumu každý rok. V zmluve to nie je napísané. Není to garantované. Je tam, že každý rok dostane, tam nie je každý rok dostane prostriedky. Ja mám tú zmluvu. To, že tam nie je napísané.